Takže nachádzame sa v obci Korňa, časť Vyšná Korňa Šľahorka a robíme, takto sprístupňujeme pre techniku cestu. Naše dve družstva, ako počujete, tak aj vzadu je ďalšie družstvo, ktoré reže takto popadané stromy k prijazdové cesty do jednotlivých osad tu našej obci Korňa. Čo všetko sa tu stalo vzhľadom na to, ku čomu ste išli ako hasiči? Áno, včera po obede pravdepodobne nejaká silná búrka alebo nejaké menšie tornádo nám narobilo veľké škody v obci. Postupne ich odstraňujeme. Vyčlenili sme včera večer aj dve družstva po obede a postupne pokračujeme aj dneska. Čo všetko, kde všade zasiahla tá búrka, aké miesta alebo tak? Bola postihnutá celá obec, priečne, to znamená aj v nižnej časti obce Korňa, napríklad Obecná Včelnica, alebo smerom tuto hore na vyšnú časť, čo sa týka ďalej v lokalite Udubači. Sme dneska ráno odstraňovali spoločne s hasičským zborom obrovskú lipu dvojitú z rekreačnej chaty. Samozrejme aj cesty boli zrejme postihnuté? Áno, tieto vedľajšie cesty to zasiahlo najviac, lebo v okolí sú najväčšie stromy. Tá hlavná cesta bola dosť priazná, i keď aj tam boli drobné popadané stromy.